Mladé podnikateľské talenty sa stretli v Bratislave na medzinárodnom veľtrhu cvičných firiem. Tých bolo až 40 a prezentovali svoje podnikateľské zámery. Niektoré sú porovnateľné s regulérnymi firmami a mohli by fungovať aj v realite. Cestovná kancelária, luxusné hodinky, spolky a mnoho iného. Aj toto sú nápady stredoškolákov. Pri nápadoch to však nekončí. Stredoškoláci v cvičných firmách sa to snažia premeniť na realitu a získať cenné skúsenosti. Sme Manos, cvičná firma Manos, sme obchodnej akadémie Nevedzova a predávame luxusné hodinky. A snažili sme sa nájsť niečo, čo bude vyhovovať aj dievčatám, aj chalanom, tak sme dospeli k tomu, že budeme robiť predaj luxusných hodiniek. Veľtrh v Bratislave bol medzinárodný a študenti sa tak mohli medzi sebou porovnať, ale aj inšpirovať. Množstvo z firiem by sa dalo jednoducho pretaviť aj do reality. Ich je tu viac, ktoré vlastne majú tú reálnu víziu. 10 aj z tých, ktoré sú tu, myslím, sa zapojili aj do tej súťaže Najpodnikateľský zámer. A môžem vám povedať, keby ste si prečítali tie ich podnikateľské zámery, keď ich takto položíte, už môžu začať od zajtra podnikať. Študenti si predmet cvičná firma vyberajú sami. Počas celého roka sa naučia množstvo zručností a stretnú sa s praktickými vecami, aké by sa v učebnici nenaučili. Je to podľa mňa najlepší predmet, čo sa týka, že nám to približí ten svet podnikania. Je to veľmi využiteľné v praxi. Akurát teda to podnikanie je rozdiel v tom, že v podnikaní vy zadávate ľuďom veci a tuto si všetko robíte sami. Aspoň to budem vedieť odkontrolovať potom. Pre TVR Mariana Podľubská.